príspevok na kúpu motorového vozidla si môže požiadať občan s ťažkým zdravotným postihnutím, len musí spĺňať dve podmienky. Že najmenej 2-krát do týždňa dochádza do zamestnania, alebo sa dopravuje alebo vozí syna, dcéru do zariadenia, to znamená napríklad do DSS-ky alebo do nejakého iného zariadenia. Takže do roku 1989 som bol zdravý človek, zamestnaný v Zbore národnej bezpečnosti. V 89. som začal mať problémy s ľavou nohou. Po vyšetreniach rôznych som začal byť na PN-ke. Najskôr to vypadalo, že mám nádor na mieche, ktorý zrejme, že mi vyoperujú a budem zdravý. Nakoľko sa po všetkých vyšetreniach magnetické rezonancie, lumbálne funkcie nepotvrdilo, tak nevedeli čo ďalej. Tak som absolvoval ešte niekoľko vyšetrení, nakoniec zistili, že mám zápal priamo v mieche. Marodoval som, respektíve PN som bol celý rok a v roku 1990 som bol daný do polovičného invalidného dôchodku. Nakoľko som sa snažil, aby som si udržal pracovné miesto, aj keď s určitým obmedzením, napríklad u Zboru národnej bezpečnosti, to znamená, že by som nechodil von, bol by som iba administratívny pracovník. Bohužiaľ, prišla doba po 89. Nemali pre mňa voľné miesto, takže som od roku 1990, od 1.7.90 na invalidnom dôchodku, najskôr na polovičnom, ale zdravotný stav sa mi zhoršoval, takže postupne som bol asi o 4 mesiace daný do plného invalidného dôchodku a prakticky som až do dneska. Mne to trvalo, ja sa priznám, asi tak rok a pol, som si to pomaličky v hlave usporiadal. Zistil som, že nemôžem doma sedieť a nie že sa ľutovať, ale rozmýšľať, čo bude ďalej, tak som svojím spôsobom vyšiel v ústrety svojmu životu s tým, že najskôr som sa vstúpil som do organizácie Zväzu telesne postihnutých, kde teraz vykonávam funkciu podpredsedu, no ale samozrejme prišla do Pezinku agentúra podporovania zamestnávania, ktorá tu si vytipovala ľudí na prácu pre zdravotne postihnutých. Pri sedeniach, respektíve stretnutiach sme slovo dalo slovo a prakticky som začal spolupracovať s agentúrou podporovania zamestnávania v Bratislave s pani Záhorcovou a s pani Michalcovou. Podporované zamestnávanie je hlavne o tvorbe nových pracovných miest. Tie pracovné miesta by teda mali byť šité na mieru ľuďom so zdravotným postihnutím. No a samozrejme mali by odrážať aj potreby komunity alebo regiónu, v ktorom tie pracovné miesta vznikajú. A preto sme aj v rámci Pezinka, kde sme prišli s projektom Equal, rozmýšľali nad tým, akým spôsobom zistiť nedostatkové pracovné činnosti, aktivity alebo potreby tohto regiónu. A tak sme v spolupráci s neziskovou organizáciou Space realizovali taký prieskum, v rámci ktorého sa ukázalo, že práve takéto kontaktné miesto, také centrum, kde by ľudia so zdravotným postihnutím, ľudia znevýhodnení na trhu práce mohli kedykoľvek prísť a mohli by sa poinformovať nielen o voľných pracovných miestach, ale aj o tom, ako si ich nájsť, ako si ich udržať, aké príspevky môžu získať v rámci nejakých podporných systémov, v rámci sociálnej pomoci. Takže takéto miesto sme nakoniec tu v Pezinku zriadili s názvom Komunitné informačno-poradenské centrum. No a Jozef po doplnení si kvalifikácie v rámci akreditovaného kurzu sociálneho poradenstva sa stal úplne ideálnym zamestnancom tohto centra. Takže po začiatku spolupráce s agentúrou podporovania zamestnávania som mal určitú predstavu, ale nakoľko som musel splniť určité kvalifikačné predpoklady, tak som absolvoval kurzy v asociácii supervízorov a sociálnych poradcov v Bratislave, po ktorých absolvovaní som začal pracovať tu v Pezinku, ktoré vytvorila agentúra podporovania zamestnávania v rámci projektu Equal. Fungujeme tu už od februára 2008, takže sídlíme na poliklinike. No a moja náplň práce je
ako sociálny poradca, čiže je to poradenstvo pre zdravotne postihnutých, čo sa týka rôznych kompenzačných príspevkov, na ktoré majú nárok a o ktoré si môžu požiadať. A takisto vyhľadávame pracovné pozície, pracovné miesta pre zdravotne postihnutých, dlhodobo nezamestnaných v spolupráci s úradom práce a so zamestnávateľmi tu v meste Pezinok. Jozef sa posunul ďalej, ale je dôležité, aby nezastal, aby pokračoval vo vzdelávaní, aby si hľadal nové momenty v práce, aby hľadal nové know-how a snažil sa, aby všetko išlo tak, ako by mali a hlavne, aby pomáhal občanom s zdravotným postihnutím. Ono to prišlo tak, by som povedal, spontánne, nakoľko keď som robil vo zväze telesne postihnutých, takže tam prichádzal som do styku. Tam sme sa snažili si jeden druhému pomôcť, keď prišiel nejaký nový zákon. A beriem to aj z toho hľadiska, že ja som si zháňal prácu a niekedy bol veľký problém si nájsť. To, že som bol evidovaný na úrade práce a naozaj neboli tie voľné pracovné miesta pre nás zdravotné postihnuté s handicapom, tak preto som prijal aj naozaj túto ponuku a nech to neznie tak, ale naozaj viem sa vcítiť do toho klienta, ktorý sem príde a hľadá si prácu, alebo že si príde sa poradiť o niektorých kompenzačných príspevkoch. Už len preto, lebo som si väčšinu týchto, jak sa hovorí, peripetí sám odskákal, tak preto sa snažím uľahčiť tým klientom, hlavne z radou zdravotne postihnutých a pripraviť ich na to, čo si majú zohnať a čo si majú vybaviť. Dneška som sa naučila vytrvalosti, húževnastosti, precíznosti v práci a takej vnútornej čistote. V každom človeku je určitý potenciál a aj v tých ľuďoch, ktorí sú zdravotne postihnutí, aj tie ešte v sebe niečo majú. Aj keď majú ten zdravotný handicap, tak majú. Niekto má napríklad postihnuté ruky, nohy, ale tá hlava mu pracuje. Takže ja by som sa obrátil na všetkých zdravotne postihnutých, respektíve na tých, ktorí majú záujem. A či už je to aj z toho komerčného hľadiska, že by si privyrobili. Ja viem, že teraz je zlá situácia, čo sa týka akože na trhu práce, ale aby pokúšali naozaj to šťastie, respektíve aby sa ozvali, či už napríklad u nás, alebo cez agentúry podporovaných zamestnaní vo svojom regióne. A jak sa hovorí, kto nepokúša šťastie, nikdy nemôže mať šťastie.